Predstav si to ticho, keby ľudia hovorili len to, čo vedia. To som nepovedal ja, ale Karel Čapek a mal úplnú pravdu. Dnes má každý názor na všetko, od politiky po medicídu, od biznisu po futbal, ale väčšina tých rečí nestojí na skúsenosti ani na výsledkoch, len na egu. A vieš, čo som si všimol ja? Väčšinu bohatých a úspešných ľudí, ktorých som stretol, som videl viac počúvať ako hovoriť. Sedeli pri stole, nechali ostatných rozprávať a keď prehovorili o nich, bola to jedna veta, ktorá stála za viac ako 10 minút prázdnych slov. To je rozdiel. Priemerný človek hovorí, aby ukázal, že vie. Múdry človek počúva, aby sa naučil. A bohatý človek spája tieto dve veci. Vie, kedy mlčať a kedy povedať presne to, čo treba. Lebo ticho je možno pohodlné, ale slová, za ktorými stojí život a skúsenosť, majú silu hýbať ľuďmi aj svetom. Zamysli sa nad tým, koľko rozprávaš ty a koľko okolo teba rozprávajú iní. Koľko počúvaš ty a koľko ťa počúvajú iní. Držím ti v tom palce.